Potrebuje začínajúci podnikateľ alebo budúci podnikateľ biznis plán alebo podnikateľský plán? Formálne nepotrebuje. Nikto ho od vás nebude pýtať, pokiaľ nie ste nejaký startup, ktorý hľadá financovanie externé, nikto ho od vás nebude požadovať. Určite je však vhodné, pokiaľ budete mať nejaký biznis plán vypracovaný. Je to dobre z toho dôvodu, že sa môžete naozaj zamýšľať nad dôvodom vášho podnikania, nad cieľmi, ktoré chcete dosiahnuť, nad spôsobom, ako chcete podnikateľskú činnosť vykonávať. Viete odhaľovať rizika, viete tieto rizika znižovať a viete ich odstraňovať, takže určite je dobre, keď biznis plán máte. Tvorba biznis plánu vám môže pomôcť usporiadať si vaše myšlienky, predstavy ohľadom vášho budúceho podnikania. Zároveň vypracovaný biznis plán môžete ukázať nejakej osobe, ktorej dôverujete, aby vám poskytla nejakú spätnú väzbu, prípadne nejako tento biznis plán zhodnotila, mohli vám povedať nejaké rizika, na ktoré vy ste nemysleli, alebo nejaké príležitosti nové. Biznis plán môže mať aj veľmi jednoduchú štruktúru. Na internete sa dá nájsť veľa vzorov, rozsiahlejších a menej rozsiahlých biznis plánov alebo podnikateľské plánov, z ktorých môžete nejakým spôsobom vychádzať. Sú tam aj dajú sa nájsť rôzne vzory, prípadne otázky, na ktoré by ste mali si zodpovedať v rámci vytvárania vášho biznis plánu.